Aké lokácie môžeme vidieť v seriáli? Okrem teda spomínaných tých lesov v Dolanoch máme veľmi zaujímavú lokáciu, je to Kaštieľ vo Vozokanoch, kde sa nakrúcalo aj viacero filmov, ktoré si možno diváci pamätajú, medzi nimi aj film Frankenstein. A je to nádherný kaštieľ, ktorý má v sebe úžasnú atmosféru, je tam úžasný genius loci a to je vlastne ako keby kaštieľ, ktorý patrí k lesom. Ten kaštieľ kúpi sudca Hirsch hneď v prvom dieli, takže tam sa odohráva veľká časť, je to nádherné miesto.